Takže čaute všetci, pozdravujem toto vyjemané mesto, ideme sa troška prejsť, vám tu poukazujem, čaute všetci, ja som Ego Jebo Nikolás Franko a volám sa Nikolás Franko. Takže tu ideme postupne a prichádzame najväčšiemu objavu tohto vyjebaného Československo má talent, a.k.a. Stefan Prišťák, Extrasovič, gambler vyjebaný. Ako sa máte, čo robíte, prečo sedíte? Máte oči ako tuleň, ste zhulení ako... Prečo točím? Na dole tie veľkokuláre, to je hlavne. Sú veľké, povedzte, chcem vidieť komentár na vyjebanom Facebooku, YouTube, Pocket, všetko. Všade to upnem pre všetkých mojich ľudí, ktorí ma milujú, ktorí si mňa cenia a ktorí mi fajčia kokot. Yeah! A včera sa mi to odusíval. A zase sme tu pri tomto legendárnom DJ Popper. Máš retázku si zabil. Koľko stala? Viac je moja obývačka. Jo. A ja som troška skúrený. Počkaj, aj na krku máš nejakú retázku. Tak to už ste... Nacestavuješ môj barák. No to si keď si žebe. A ja mám retáz jak vojak. Ja som soldier do piče. Oh man. OK, vypínam to, lebo viete prečo? Lebo to musím upnúť rýchlo pre vás. Pozdrav všetkých ľudí. Nazdar. Ideš sa vyšťať, alebo čo? No, nemusím. Svrbíte ako kotek. Chceš ma nahrať ako štým, alebo čo? Môžeme sa prejsť. Hej! Hliník sa odsťahoval do Humpovce.